mnou moje ďalšie videa a je tu so mnou. Čelko lidi, ja som Matej Janiš. Není možné. Takže, ja neviem, čo mám k tomu povedať, takže... Dneska sme v škole a spíme tu. Presne tak. A oni sú blázni. A táto tu nám tu kazí úplne záber a kvôli nej je tento vlog nepoužiteľný. Záber asi vystrihneme. Fuck you, baby! Ako teraz môžete vidieť, sme na super plán. Máme na super plán. Nezaješť školu. Ja nič aj nepočúvajte, on je úplný idiot. Fuck you, baby! Ako môžete vidieť, je tam hotový plazínek. Jak v bordelu. Napríklad. A hento je našej učiteľky, ten tu tam stojí, Všenakovej, Erik sa volá, ako keby manžel. Dobre, ale sme do triedy, to bolo všetko. Do triedy ďakujeme, že ste si pozreli toto video zo školy. Ak sa vám video páčilo, čož o tom silne pochybujem, tak dajte like. A vy, ak sa chcete, tak sa môžete pozrieť aj na jeho kanál, ktorý neexistuje a dať mu odber. Dajte aj mne samozrejme, dajte like, koment